Ahoj, moje meno je Petra. Mám svalovú dystrofiu. Chvíľu dokážem prejsť po vlastných, keď spadnem, neviem sa postaviť. A na dlhé trasy, ako napríklad do veľkých obchodných centier, používam vozík. Aj, to som ja, tá pani Mikulášová. Ahaj. Ale dneska vám chcem ukázať, čo robí tento kufríček. Lenže ono nie je kufrík ako kufrík. Dobre, takže poďme k veci. Asi ako tušíte, je to skúter. Je mi úplne jasné, že ste videli nie jedného dôchodcu práve na takomto vozíku, ktoré má mimochodom brutálne svetlo. No poď ty svetluška. Takže dámy a páni, takto sa jazdí štýlovo. Mrknite sa na elegantné koženkové detaily. A nebolo by návštevy, kedy Luky, konzultant priamo z Letna z Piešťan, nejazdil na môjom vozíku. Nicméně, poďme si skúter otestovať v reálnom živote. Toto je taška na psa. Môj pes Corgi je ako si moc dlhý na to, aby som ho tam nasáčkovala, takže idem na nákupy bez neho. A efektívne a rýchlo využijeme čas, kým sme samé vo výťahu. Na konci videa ti ukážem, ako sme teda vyriešili situáciu s dlhým Corgi. Takže sme v obchodnom centre a máme tu prichystaných veľa nástrah. Keďže máme týždeň pred Vianocami, tak tu máme veľa netrpezlivých ľudí. Takže uličky plné ľudí sú o čosi tesnejšie ako inokedy. Takže čo to znamená? Rýchlo nakúpiť a zmiznúť. Veľmi rýchlo som pochopila, že tento skúter sa dá použiť aj ako nákupný vozík. Môžete vidieť, že krásne vytočím aj veľmi úzke uličky. A ako som povedala, rýchlo nakúpiť a zmiznúť. Lenže mne sa tento skúter ako si zapáčil. Páči sa mi totiž elektrická uvoľňovacia brzda. To znamená, že mi skúter automaticky brzdí. Čiže používam len plyn. Je tam ešte jedna extra brzda, ale fakt som ju nepotrebovala. Keďže Corgi zostal doma, tu mám krásny priestor na to, aby som nemusela ťahať igelitky. A stále mám veľa priestoru na to, aby som si veci dala ešte pod nohy. Veľmi skromne rozoženiem ľudí a konečne môžem využiť plnú rýchlosť, čiže 10 km za hodinu. A teraz ti garantujem, že ťa vizuje. Celý skúter má necelých 30 kg, ale ty ho vieš ešte rozdeliť na dve časti. Takže či už cestuješ autom alebo letíš lietadlom, brutálne. Vizulo ťa? Stále nie? Tak dívaj. Toto je Josh, moje hauko. Za piškoty je ochotný urobiť doslova čokoľvek. Veľmi rýchlo pochopil, že na skútri sa bude mať dobre. Takže ak aj ty hľadaš rýchlosť, skladnosť a komfort, klikni na odkaz pod príspevkom a odpadneš, aké ďalšie vychytávky má skúter a to sport od Letma. Vidíme sa pri ďalšom videu. Bye!